Tradičné výstavné predajné trhy veľkonočných výrobkov, dekorácií a ozdôb pripravil v sobotu 14. marca v priestoroch denného centra v Brezovej pod Bradlom Centrum voľného času v spolupráci s denným centrom seniorov. Domáci kučilovia, remeselníčky a šikulky ponúkali rôzne kraslice, zajačikov, kuriatka a ozdoby spojené s témou Veľkej noci. Okrem už zabehnutých vystavovateľov prišla svoje madejrové kraslice, vyrobené z pepeličích, až po pštrosie vajíčka predstaviť Andrea Filová z Hradišťa pod Vrátnom. Z Dojča priviezol upletené korbáče a výrobky z husacieho peria Milan Skala. Popri prezeraní a nákupe si návštevníci mohli pochutiť na kvalitnej kávičke alebo čaji.